Čeláci, milí diváci, moje jméno Balici a já vás vítám pri ďalšom let's play na našem kanáli, aj keď je to prvý let's play, lebo som všetky videa vymazal okrem tých dvoch intier, čo tam mám. A začneme nový svet, novú sériu, ten Skyblock, neviem prečo som vymazal, proste som ho vymazal, neviem. A teraz sa vrhneme na nový single player. Ten single player, ten som už mal rozohratý, lenže vymazal som ho, pretože ten svet som nemal zálohovaný a proste mi to vybuchlo. Nie, neverte. Proste som zapol svet a všade bolo okolo mňa, všetko bolo modré. Ale také, jak je nebo, proste, jak keď ste na Skyblocku, proste, áno. Jak keď ste na Skyblocku, ale nemáte tam ani jednu kocku, všetko bolo modré. Nič som nevedel robiť, ani stúpať, ani klesať, ani nič. No nič, ale tak vrhneme sa na to, vyhrneme sa na nový svet. New World, si nazveme. Nech nazveme si ho, že LP, ako Opalaci LP. Survival. Default. Seed si dáme. Náhodný seed, bonusovú česku zapneme. Nie, seed si nedáme. Necháme to na prírode. Ňugi. Pijanko. Napijem sa vody. Jablkový džús. No, sa načítaj. Džungla. Fakt, super. No nič, chvíľu budeme takto stáť. Nech sa to generuje. Ináč, budem mať originálny Minecraft, ešte ho nemám, budem ho mať asi na budúci týždeň. A jak môžete vidieť, sme v džungli, tak nebudeme vyvíjať, lebo v džungli mi to laguje ináč. Inokedy mi beží Minecraft na 60, možno 70 fps. No problem. Ale teraz, v poslednej dobe zvoním budík. To je jedno. Nie, to mi niekto písal na Facebooku. Ale v poslednej dobe Minecraft zlobí, hlavne keď natáčam. A ide mi na 20 fps, čo ja viem. A ináč, no čo som to chcel, podarilo sa mi dať Forge a Optifine spolu. Bolo to veľmi jednoduché, len do tej zložky Forge, akože, no nie, proste tam, kde má Minecraft 1.7.2 Forge, tak tam som proste vložil Optifine, stiahnutý a tam som ho nainštaloval v tom a ono to išlo a mám tu aj Forge, to vidíte na tej tráve, že je to na z boku a mám tu aj zoom. Musím sa dostať z tej džungle von. No, toto by asi Pedra potešilo, keby sa hneď v tom svojom Grunexe spavnul v džungli. Ale džungla má jednu veľkú výhodu, že nespavnuje sa vám tu tak monštra, lebo na liste sa vám tuším, že ho nevedia spavnúť. Takže sa mu napríklad môže spavnúť túto medzi tým, ale na listoch sa nemôžu spavnúť a toto pokrýva väčšina územia listy. Ináč tento let's play už nahrávam druhýkrát, lenže prvýkrát som sa proste objavil na takej planete, na takej zemi vygenerovanej blbo, že som proste sa objavil na ostrove. Dobre, akože tak niekde preplávam. Som preplával a ďalšie 3 ostrovy vedľa seba. Ale teraz to vyzerá, že to bude tiež ostrov. No vadí, ja idem. Ty kokos. Koľko tu behám. Mám tu na peaceful. Ja budem používať peaceful, keď budem stavať. Toto tu ja nechám levitovať ten strom. Zrúbem len to, čo budem potrebovať.
Keď budem stavať, tak budem hrať radšej na písmu, nechcem, aby mi to nejaký creeper zničil, alebo aby ma proste otravovali zombíci, keď budem stavať, ale niekedy budem hrať aj normálne. Alebo až keď budem mať normálne všetky nástroje kamenné. Urobím si loď. Najskôr pôjdem takto po pobreží. Či tu náhodou niečo není. Vyzerá zaujímavo. Ani som si nemusela si robiť loďko. No, ani nemusela. Môžem bývať vedľa džungle, čiže niekde tu tak. A není to ani ostrov. Ináč do ďalšieho dielu v tom Optifine si tam ja nadstavím, aby mi to trochu menej lagovalo. Nebude to Minecraft obezený, počkať. Niečo urobím. Dám si ju na fast, aby mi to trochu lepšie bežalo. Nechápem, prečo mne môj Minecraft beží na 80 fps, alebo 60. Ako kedy, ale tak väčšinou na tých 70, a teraz neviem. Asi má svoje dni. Tie samý, také nevhodné biomy sú tu na stavanie. Ale tento Extreme Hills je tu akorát tak dobrý na stavanie. Nič. Ale chobotnica, jak sa máš? Bum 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 bum. Zomri. Pri tej rieke by tu bol pekný nejaký taký domček. Ináč, budem hrať dosť off-screen, hlavne tieto prvé diely, aby, diamanty určite nevykopem off-screen, tie všetko to, diamanty pôjdu všetky na kameru. Keď nájdem, ovšem nemusím nájsť diamanty. Ale to vôbec som taký istý, že nájdem diamanty. Viete čo, ja sa zabývam sa v tejto diere. Ja som si náš dal bonusovú čestku, ale neviem, kde je. No to je jedno. Už teraz. Ináč asi ja tu budem chvíľu hrať a potom sa vám ozvem. Takže, aby som vás nezdržovala tými základnými vecami, možno, že sa vám ozvem, keď budem mať ironové nástroje. Dobre, v tejto jaskyni moc ironových nástrojov nenájdem, ale no nevadí. Nájdem si možno, že aj nejaké miesto. Keď nájdem čo zaujímavé, tak sa vám ozvem. A zatiaľ sa majte pekne. No, takže som späť a mám niečo naťažené. No niečo. Trochu ironu. Nejaké, urobil som z nožničky, nejakú vlnu som zobral z ovcí. Sú vykasené, už mám ironový krompáč, nejakú 500 kopu uhlia. Ešte ťažím tú poslednú rudu, takú čo som našiel tam vonku, ale to uhlie som neťažil takto v tých skalách, ale normálne v jaskyniach. Našiel som asi najprázdnejšiu ravínu, akú som kedy videl. Úplne totálne, že prázdna bola, v tej rajine nebolo proste nič. Tak. Asi by mal začínať akorát deň, nie? Nie? To nie? To nie? A ešte dokopem toto. Som na to uhlie akože fakt škrečok, všetko to treba vyťažiť. Keď necháte jedno uhlie, to je pohroma už. Všetko to treba vyťažiť, všetko berem dom. Už mám 2 staky a 8, čo je fakt dobré. Schovám ďalšie uhlie. Serem na neho už.
Ale to všetko to stane smiešne, to uhlie je akože fakt potrebné. Inak sú ovce, tak by mali byť že nejaké vykosené, ale im už tá vlna určite asi dorástla. Neverím, že za taký čas by im nedorástla tá vlna. Vlastne už je. A ešte tam je čo nedorástla jej. Ešte môžem ich pár rozstrihať. To je ďalšia. Tu vidíte, že tu je ďalšia ostrihaná už. Tej vlny bude, to sú ďalšie ostrihané, takže vidíte, že som si ich pekne nastrihal poctivo. Asi to vlnu nechávam za sebou, čo nenechávam, dobre. 46 vlny. Fajn. To fajné. Mohli by sme si tu niekde postaviť nejakú základnú bejsku. Toto je tá úplne prázdna navína. Z tej raviny som vyťažil 3 irony a to je všetko. Ešte tam je uhlie, lenže to je trochu, a tak som tady to vyliezol. A tam som si vypálil aj tie blbosti. Ináč, ak vám mám úprimne povedať, tak vážne neviem, že kde sa mám zabývať, pretože aj jelikož. Nie, pretože neviem proste, nevyzerá to tu nejak moc extrémne dobre. Není tu žiadny zaujímavý útvar, neviem, nejak sa mi to tu nelúbi. Vlnu berem, neviem prečo, ale zíde sa vlna. No aj dobrá. Proste 58 vlny a pozrite, jak málo som minul z tých nožníc. Wow! No nič, zase budem nejak trochu pátrať, niekde si nájdem už miesto na dom a zase môžem, takže zatím nastar. Ideme na loďke, wúhú! Ideme na tej loďke, frčíme jak draci. Wúhú! Ideme na loďke, frčíme jak draci. Zistil som, po dlhom chodení som zistil, že chodím v kruhoch. No, v jednom veľkom kruhu, lebo zase som narazil na tú istú ravínu. Takže, milí diváci, som späť. A našiel som tu dyne a na minimapke som si zakladal, aby mi to ukazovali aj zvieratá, ale to si ja vypnem, lenže som zistil, že tu mám tu už aj nejaké kože, nejaké to meso, čiže môžeme zapať občiaznosť. Easy. Počkaj, nie, ešte niečo urobím. Aby sme začali, viete, tak od začiatku, ako keby. Od tej jedy, že od dňa. Tak, posteľ nebude asi problém urobiť, lebo ja vlnu nemám vôbec. Lahneme si do postele. A zapneme si už občiažnosť. Dáme si upiec hneď meso. Ale s čím ho dám asi vypáliť, veď ja uhlie nemám. Ale nie, dobre, že som si to uhlie ja na začiatku hneď takto získal. Môžeme sa poď obtiažnosť. A urobíme si nejaké plotíky. Na čo sú mi plotíky, keď nemám ani ohradu. Dobre, ale ja ešte urobím toto, ďalšiu pec a urobím si... Vypálím si toto železo a to železo použijem na kýble. Vážne ho použijem na kýble. Urobím si čestku, lebo chcem si urobiť rýchlo nejakú takúto farmu. Chcem si všetko rýchlo nahádžem do tej čestky. Bordel čestka, však ako inak. To meso si môžem zobrať akurát tak. Ešte len dve, stejky si môžem zobrať. Ja si tu na to vykosím miesto.
Ináč budú diely aj z môjho serveru, môjho a Tadzikého serveru. Tadzikého channel, keď tak nájdete v popise videa. Ak tam nezabudnem dať, čo je dosť pravdepodobné, ale tak nezabudnem dať. Keď sa na to pozrie, tak mi to pripomenie, že som nedal. Tak. Ešte jednak som mal nejaké semienka, dobre som vedel. Zoberiem si toto. Dva irony si schovám. A z tohto si urobíme kýbel. Ja nemám lopatu, veď urobím si kamennú. Kamenná je dobrá. To stačí. A urobíme si nejakú provizornú farmičku. No nie provizornú, bude funkčná. Plastiky. A kamene máme. Prečo kopem sekirou, keď to ide takisto aj rukou, alebo torčkou napríklad. Torčkou to ide takisto rýchlo. Stačí mi jeden šuter. Ten vidím, že tu už mám, ale... Tak, a mám 2 šutre. Vážne mám len 2 šutre, ja nemám viac šutrov, hej, len 2. Čo je za hovadinu? Ja mám len 2 šutre. Máme si to ešte trochu predložiť. Toto tu môžem zakopať, dám tam torčku. To sa mi tu možne spavnilo. Môžeme si to ešte trochu predložiť, aj keď to teraz ešte asi nebudem musieť robiť a urobím si to. To je jeden prúd vody. Prozatím, že má byť 8 dlhý, aby to bolo také presne nás tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ideme si ešte pre jednu vodu. A mrskneme to sem. Ináč, asi ten... Aha, počkajte, to asi nezakopám. Ja si to zatiaľ budem... Tak to bude moje provizorné kopanie cobblestoneu. Tak. Ináč, asi ten diel by sme už mohli ukončiť. Neviem, čo vy na to hovoríte, ale podľa mňa už to je dosť dlhé. A to je... To tak... Ale nie, neviem, či to je ešte také dlhé, veď... Väčšina z toho bolo strý. No neviem, že tam ešte dostaneme tie farmy a potom to ukončíme. A na budúce to už budeme aj stopovať a presne vtedy, keď tam strih, tak vypnem stopy. 2, 3, 4. Ja to budem už dočiahnem 4 veže. A niečo bude, prečo pravím tak ďaleko. Tak a tak mám nejaké semienka. Tak a... Aj teraz by som tak chcel bone meal. Idem do nejakej jaskyne. Zobrať si, požičať si jedné jaskyne. To počkaj, ja si to tak označím, že home. Home. Taký to tu urobí laser do vzduchu a takú, že home. Ináč, ak by ste študovali, keďže čo je napríklad toto vyzerá, tak ja len neviem, ale viete čo to je? To je netopier. Zistil som to až po nejakej dobe. Lebo to je fakt nerozpoznateľné. Čo to je za tvora hento? Ináč už si urobím už si urobím jednu vec, radár. A si vypnem tieto, takže tu mám len príšery. Tie príšery si vypnem tiež. Radar. Ja nie, teraz som vypol ich helmy, pardon. Či? Nie. Prečo tam stále sú? Čakať.
No neviem, počka, tak to úplne... Teraz ich aj vyzerajú trochu inak. No to je jedno, teraz potrebujem nás hlavne nejakú kejvku. Ja to obilie ináč potrebujem na to, aby som si naliekal kravy. To je jedno, si ja to ukončím už. Ježiš, prečo to musí byť ten iron, no ja som rád, že to je ten iron, ale ja ho musím proste kopať, ale veď mám ho málo ešte. Tak to musí, pavúk, dobre, ja som chcel skeletona, ale nevadí, ani aj ty si vyjdeš. Ďalší iron, ahoj. Mám ťa rád iron. Myslím to úprimne. Mám rád iron. Tak je to zničený, ďalší iron. Ja som to naschvál zničil tie točky, aby sa mi tu znova niečo spavlo. Odídem trochu ďalej a vrátim sa sem. Ešte sa neviem. Jedu dál trošku kúsok. Taká vysoká... Fú, čo ti dáva? Vrátime sa tam. Áno, kde to je? Teraz nenájdem. Počkať, teraz je... Dobre, ani nádherný, nevidím žiadneho skeletona. Poježlie. A kde bola tá jaska? Aha, tu. Asi tu bude zombík. Dobre. Ahoj. A skeletón! A nie, ten je hlbšie. Ne, to serem, tam nejdem. Ten skeletón je hlbšie. No nič, ak sa vám video páčilo, dajte like a odber mi dajte, samozrejme. A dajte like, alebo nedajte like, to je jedno, ale hlavne dajte like, samozrejme, dajte mi odber a komentujte, lebo nebudem vedieť, že či mám na svojej tvorbe niečo zmeniť, lebo keď mi nenapíšete komentár, tak ja nebudem vedieť, že či mám niečo zmeniť. Takže si budem myslieť, že to je dobré, ale nebudú mi lajky dávať. Ale nie, neriešte. Like, odber, koment. Majte sa a uvidíme sa na budúce. Čaute.